V tomto videu predstavíme tento hotel. Bol predmetom dosť veľa debát o tom, či sem patrí, či sem nepatrí. Teraz som sám zvedavý na to, či sa tí kritici tohto hotela mýlili, alebo či to stojí za to a či sem patrí. Podsvietený záchod, aby ste videli, ako sa vám darilo. Vraj z týchto izieb sa dá pozerať aj majstrovstvá sveta z jazde. To je maximálne, jak môžete vyťahnuť túto hadicu. Toto je luxus, čo? Takýto parádny obrovitánsky wellness a my sme v ňom úplne sami. Tak čo, výška? A delí nás len toto plexiskielko. Vy nám dajte dole do komentov úplne kľudne, ktorý hotel sa dá s týmto porovnať. Ja som išiel ráno von z tej raňakovej sály, mne normálne pískalo v ušiach. To začalo striekať opačným smerom, na tú lampu. Vítajte v našom novom videu, tentokrát bez karavanu a obytňáku. Aby ste sa nehádali, vydáme v komentoch, že trošku to tam hapruje medzi tými obytňákami a karavanistami. Stále sa rozhodujeme. Tentokrát testujeme wellness hotel. Naše Tatry nízke. Ide auto, ber kameru, tatino. Musíme zbaliť rekvizity. Vítajte späť. Cúvajte trošku, tam nás nie dobre vidno. Budeme si musieť asi prenajať obytňák, aj keď hľadáme ťahací. Tatinko si robí vodičský preukaz. Snáď to dám. Dáš, jasné. Keďže máme názory, aj také. Hneď povieš. Chceme dať šancu aj obytňáku. Kým nemám vodičák, musíme skúsiť obytňák. Tak nás sledujte. Dajte nám like a odber. Ešte ty niečo povieš? Jo? Presne to. Aj, ja to! Rekvizity! To je zase ten istý, to bude konkurencia. Chce nám kaziť scénu. Fú, chladno. Kde sú detiska? Chrustici. Sme na mieste. Jak sa volá ten hotel? Hotel Damian, ako ja. Teraz ma ináč napadá, my sme sa niekedy predstavili našim divákom? Ešte nie. Toto sú naši chrustici, a.k.a. Damian, Danielko, naša mamina, a.k.a. Lucia. Toto je náš tatino Martin, a.k.a. Tatinko. Ešte je tu cítiť taký kľud, zatiaľ, že hotel Damian je v testovacom režime, tak my to pre vás otestujeme. Čo hovoríš? Tá chodba je presvetlená, zároveň taká intímna. Všimla si tieto zapustené dvere? Najprv, keď nás sem viedol ten pán, som mal normálne pocit, že všetko sú nejaké servisné dvere. Prvý dojem od 1 do 5. Jedno je najlepšie, 5 je najhoršie. Jedna s hviezdičkou. Zatiaľ jednotka. Deti už sú vnútri, my sme už izbu videli. Teraz vám ju predstavíme. Kým sme ju nerozhádzali, musíme to robiť ako prvé, lebo potom tam už bude logicky smradeček a tepločko, jak sa hovorí. Tuto už môžeme rozprávať normálne, na chodbe sme nechceli moc rušiť, aj keď teda hotel nie je úplne plný, nám bolo povedané, že skôr prázdny ako plný. Ja vám to sekundičke predstavím, je to 75 metrový suite, rožný. Ja som sa vyslovene rožný. A ten sme dostali, ten rožný, si predstavte, takže... Máme ho. Toto bude izba 520, aby ste toto vedeli. Keď sa vám zapáči, tak aby ste si vedeli, ktorú izbu buknúť. Ešte jedna malá poznámka. Nie sme absolútne nikým platení, je to normálne naše úprimné hodnotenie. Normálne sme si regulárne zaplatili za izbu. Čisto naše názory. Obývka je trošku simple, síce fajn podsvietenie, tie omietky sú také drsné, čo robí taký dobrý feeling k tomu. Bude normálny balkón, alebo sú takéto francúzske balkóny. A pozrite sa, čo tu je, kto nás tu čaká, pozri, tatino, aha. Vidíš? Karavany. Z toho vyplýva, že keď na budúce nebudú mať voľno tu, tak zaparkujeme karavan tam. A možno si aj hovoríte, že prečo vlastne nerobíme o karavanoch len videá. Po A, my zatiaľ žiadny karavan nemáme, my ho len vyberáme. A to asi viete z predošlých videí. Za druhé, my sme family to go. My radi celkovo cestujeme. Nám je to úplne jedno, či to je loď, auto, autobus, vlak, karavan, raketoplán, nám je to úplne jedno. A hlavne ale cestovať. Máme tu takúto maličkú
maličkú kuchynku, ale myslím si, že úplne stačí, šikovná je. Zatiaľ nie je vybavená žiadnymi čajíkmi ani kávami. Liptovský Mikuláš to istí. Dole je supermarket. Poďme pozrieť kúpeľňu. Tá kúpeľňa je nádherná. Walk-in sprcháč obrovský. Fakt priestranná kúpeľňa a podotýkam, že to je len jedna z dvoch. Obrovské vysokánske dvere zasúvacie. No a toto nás veľmi príjemne prekvapilo. Nás aj deti. Lebo my sme ešte neboli v nejakom luxusnom hoteli, ktorý by ponúkal Poschodovú posteľ. Dobre, a ja sa tam ide pozrieť. Dúfam, že nespadnú, lebo fakt je vysoká. Je vyššia ako ja, sa mi tak skoro zdá. Toto čelo je úplne, že ja som na špičkách. Ja budem tu spať. Nebojíš sa tam takej výšky? Lebo mne sa zdá, že to je vyššie. No, ja by som sa bal viac ako Danielko. A je vyššia tá posteľ ako u teba doma? O 10-15 cm. Keď ti dávam večer pusu, tak nemusím ísť ani na špičky. Tu keď ti budem dávať večer pusu, tak budem musieť asi túto ísť cez tieto rebriny. No, maminka si dá opätky. Asi to nebude pravá koža. Na to, že to je detská posteľ, väčšinou sú drevené alebo železné. Pôsobí to hochvertig, ako by povedali Nemci. Už ti vám ukážeme master bedroom, ktorá je vlastne rodičovská, s druhou vlastnou kúpeľňou. Není to s výrivkou, čiže nemá trysky. Dá sa to úplne oddeliť od zvyšku sveta. Dobrú nocku, deti. A tu budeme mať úplný svoj kľud. Teraz vám predstavíme highlight tohto apartmánu a to je... Rožná izba. Lebo rožná izba je vždy taká, že? Má niečo do seba, že? Má svoju čaru. Wow. Naše šaletíky. My sme roky chodili do týchto šaletov dole. Tam majú aj výrivku. Zanevrieme na šalety? Budeme to tak obmieniať. Uvidíme, hlavne ako budeme spokojní, tu zatiaľ sme tu pol hodinu aj s cestou. Sú tu elektrické závesy. A recepčný, čo nám izbu odozdával, veľmi opatrne vysvetľoval elektrické závesy, asi si to málo kto uvedomí, takže každý to ťahá, trhá, tak to zrejme už asi párkrát aj niekto pokazilo. It's like the world turned its back on us, and now we can't tell if it's heaven. Tu nie sú šúpačky, tu je normálne otváranie. To není malý balkón, že? Veľký, obrovský je fakt, ako dá sa tu podľa mňa posedieť v lete, príjemne. Výhľad je úžasný. A vieš ešte, čo je úžasné? Vraj z týchto izieb sa dá pozerať aj majstrovstvá sveta z jazde. Tak to už je iná káva. Takže najbližšie, keď pôjde Vlhová, prídeme sem. Prídeme sem a vypýtame si túto izbu. Som si istý, že bude voľná. Ešte jedna maličkosť, ktorú som si všimol, je zvykom na slovenských hoteloch a apartmánoch. Je záchod s vyhrievanou doskou. Ten záchod je normálne podsvietený. Aby ste videli, ako sa vám darilo. Prázdno. Zatiaľ všade prázdno. No to budú niekoho z našich malých. Neviem, kto by sa tam okúpal. To je taká náhrada za ples. Toto lobby je také krásne. Prvé, čo ma napadlo, bolo, že Aspen. Ideme na večeru? Už som aj hladný. Poďme sa nájsť. Pamätáš, keď za nášho mládí bol tento hotel najväčšie terno, ktoré je teraz za nami? Pamätám si, nič široko ďaleko, tu nič nebolo. Pozri, zdá sa mi to, alebo tam hore sa ešte ratrakuje a lyžuje sa? Ešte sa tam lyžuje, samozrejme, áno. Koľkatý apríl máme? Dneska je 6. Ty brďo, vlastne dneska sú voľby, dneska to bude napínavé večer. Dneska bude volebná noc. Splnila si svoju občiansku povinnosť? Samozrejme, ty. Bez toho by som neopustil Bratislavu. Bez toho by sme neišli na žiadny výlet, takže my sme si ju splnili, dúfam, že aj vy. Dneska budeme napätí. Za prvé sme boli napätí, jak vyzerá hotel Damian znútra, za druhé, jak dopadnú voľby a za tretie je tu tak prázdno, že som napätý, či sa vôbec navečeriame niekde. Mamina, toto čo je za romantický megastavbu za nami? To je najluxusnejší rezort túto. Ježi. My sme neverili vlastným očiam, že toto tu už začína za pár mesiacov vyrastlo.
Ja viem teda, že už není moc sezóna ani lyžiarska, ani letná, ale tu je fakt prázdno, pre koho to stavajú všetko. Keď sme išli Demenovou dolinou, to bolo proste prázdne, som mal pocit, žiadne auto sme nestretli, nič. Čo hovoríš na výhľad? Tu je to naozaj brutálne, aj tie lanovky. Moje obľúbené croissant. Je cítiť trošku ten obmedzený režim, predpokladám, že keď bude plno, celý tento pult bude plný jedla. Podľa vajca a párkov vždy spoznávame dobrú reštauráciu, dobré raňajky. Keď tie vajce nemajú chuť, že sú není domáce, alebo sú také iba hmota, to vieme, že to ofajávajú, a keď sú párky tiež iba ako hmota, že tam je strašne malý podiel mäsa, tak to vieme, že všetko ofajávajú. Všetko zatiaľ vyzerá chutne, ale ovocie nevieme nájsť. No iba, že to je preto, že tu si máš dať drink ráno, prosečko, nie ovocie. Tak ideme si naliať. Decka už vyšli objavovať, aké hry tu sú, detské kútiky, biliardy, bowlingy. Potom vám povieme, čo na izbe sa nám za prvú noc nepáčilo. Ale asi budeme zhovievaví, lebo raňajky boli dobré, že? Výborne, raňajky boli skvelé. Toto sú práve liptovské, že? Chrustíci tam hrajú biliard. Myslíš, že roztrhajú plátno 10 a 5 ročný? Dúfam, že nie. Predraží sa nám výlet? Lyžiari sa vykladajú a my sa ideme tiež opalovať, ne? My rozkladáme deky. Aj vám to vždy tak trvá, kým sa vychystáte niekam. Tu jeden plavky, druhý plavky, jeden chce hen také, kde sú šlapky. Župan je väčší, hen ten je menší. Jak je to možné? Hen tu je ešte mokré, dajte to vyschnúť. Tu je fitko. Pôjdeme pozrieť? Tretino? Ale iba pozrieť. Iba pozrieť. My na fitko iba pozeráme. My sme aktívni turisti, lyžiari. Marčo? Povedáš sa, Mika, keď sme si platili členstvo vo fitku, vždy sa ma pýtala tá recepčná, že či sme sa prišli poprechádzať. Prístup je cez fitko, aby si sa hore cítil previnila. Sauna úžasná, vidíte svoje deti v bazéne, popri tom, jak sa saunujete, tam sa šmýkajú na šmyklavke. Tam je bazén veľký, v ktorom sa bude dať ísť, jak Damianko poznamenal, aj von, čiže nebude to len striktne interiérový wellness. Myslíš, že tento wellness bude vždy taký prázdny? Pochybujem o tom. Tohto bazéna, aby ste cez nás sprostredkovane videli, aké je studená. Damianko, ty prvý? Rýchlejšie, rýchlejšie! Teraz ja? Ježišmaria, no je fakt studená? Klameme! Není teplá, ale je úplne v pohode, zvyknite si. Toto je luxus, čo? Takýto parádny obrovitánsky wellness a my sme v ňom úplne sami. Keď sme práve točili, že čím tu rastie konkurencia, tento hotel, tak nám pani oznámila z personálu, že my nemáme konkurenciu na Slovensku. Hneď nás napadlo jeden nemenovaný hotel vo Vysokých Tatrách s výhľadom na Krývaň a Štrbské pleso. A musíme skonštatovať, že áno, boli sme tam, je to naozaj luxusné, tradične luxusné. Nevýhodou je, že ti tam všetci čumia cez tie okná. Okolo je promenáda okolo Štrbského plesa. Tu je pridaná hodnota, že tu je úplne súkromie. Tu sme proste vysoko pod strechou, na vysokom poschodí, ešte aj v kopci hore. V tomto smere nemajú konkurenciu. Toto je tak veľký hotel, že tento luxus si naozaj musíme užiť, že sme tu sami. Toto ešte moje deti a deti ich detí a deti ich deti budú spomínať a budú rozprávať. Ja s mojím otcom som tu bol kedysi sám.
a s laminou. To je masaker. Jedna rodina na takýto obrovský wellness a hlavne v akom štýle. Už dali dole ten kryt, tak teraz to přijde. To je taká velikánska výrivka, poď. Nič lepšie, nič lepšie. Oficiálne musím potvrdiť slova pani, čo tu pracuje, že oni na Slovensku nemajú konkurenciu. Súhlasíte? Súhlasíme, nemajú. Tak toto je naozaj najbrutálnejšie, čo na Slovensku sme videli. Nehovoríme, že vo svete. V Singapure majú Marina Bay Sands, horný bazén, ale toto je na slovenské pomery masaker. Toto, vážený, toto je paráda. Tu sa môžem aj dotknúť strechy. A tu sa aj dotknúť. Takáto parádna lavička. Takto si môžeme sem hačať, takto môžeme rozímať a pozerať na ten výhľad. To je max level. Ešte to nie je oficko otvorené a my sme už tu. Damianko. Áno? Pozri. Šalety, do ktorých chodievame. Už do nich asi nebudeme chodiť, ale... Ale budeme, lebo my máme veľmi radi súkromie, aj keď to nevyzerá, keďže robíme YouTube videá. Ale hen tam je fakt súkromičko, tam si prenajmeme šaletík, výrivečka vonku. No to musí tam byť výrivka, lebo inak to je také, že... Tak je to obyčajný šalet. Zhodneme sa asi na tom, že každé má svoje čaro, že? Áno, všetko má pro a proti. Kopec nad nami sa ako volá? Chopak. Ideme požičať lyže a ideme? Teraz chcem asi užiť takto v teple. Poď ty plavec. Maminka, a vieš, čo je super? Že tak ako v Prahe zás nám vyšlo počko, ne? Neuveriteľné. Aj v Ľubiane. Máme šťastie. Nám všade vychádzané normálne počko. Tuto ešte aj lyžiari lyžujú. Nekrič. Tu ešte aj lyžiari lyžujú a my sa opalujeme. A možno vďaka vám, naši diváci. Vy nám dajte dole do komentov úplne kľudne, ktorý hotel sa dá s týmto porovnať, alebo ktorý wellness sa dá s týmto porovnať. Kľudne aj v Česku, aj na Slovensku. My nemáme všetky pochodené, takže nám kľudne dajte vedieť a my ich radi navštívime. Ale za nás je toto zatiaľ najväčšia čo? Brutalita! Aká je to výška tuto, hneď za tým parapetom. Tak čo, výška? A delí nás len toto plexiskielko a taký malilinký parapet. Deti musíme strážiť. Ja už aj výrivečka ide. Všetko sme vám ukázali tým pádom. Veľký bazén, malý bazén, výrivku, detský bazén, šmiklavku, saunu. Myslím, že o wellnesse viete v tejto chvíli všetko. Slúbili sme vám na raňajkách, že vám povieme nejakých pár vecí, ktoré nás po prvej noci vyrušili. Zarazili. To je jedno, jak si to pomenujete. Nie je to v žiadnom prípade nejaká strašná kritika, no ale aby sme tu len chválospevy nedávali tomuto hotelu, tak povieme pár vecí, čo nás prekvapilo, možno to je to správne slovo, lebo na to, ako tu je všetko perfektné, tak napríklad... No napríklad som si išla zapnúť svetlo. Čiže táto lampa nočná nejde, lebo tam proste čo? Chýba žiarovka. Chýba žiarovka, no. Tak ja neviem, to môžu skontrolovať. Druhá vec, čo nám prekáža, jedna perina. Ja viem, že ľudia sa ľúbia a všetko je fajn, ale poznáte to, keď si chcete dať cez nohu, medzi nohy perinu alebo niečo, tak proste to není možné s jednou perinou. Tak tu nás zarazilo viacej vecí, napríklad nejaký vešiačik na odkladanie vlhkého uteráku. Jediný možný hák je túto, ale to je jediný, áno? To je jeden. Na to, že sme proste v trojizbovom apartmáne. No a keď sme vychádzali zo sprchy, tak sme sa obidvaja stretli v chodbe, lebo máme tu aj sprchový kúd, aj vaňu, máme dve kúpeľne a ľudská hovorí, že... Pozrite na to. To je maximálne, jak môžete vyťahnuť túto hadicu, čiže ono to, ani vás to nepustí viacej. Čiže keď chcete napríklad, že sa sprchujete kvázi a stojíte pri tom, to sa nedá. Neexistuje to, lebo maximálna výška je takto, hej? Čiže som sa musela v podstate... A aj to nedočiahne na hlavu, nie? Nedočiahne, no, nie. To sa nedá umyť hlava proste. A ja zase hovorím, že idem si pustiť túto vrchnú stropnú hlavicu
a to začalo striekať opačným smerom. Na tú lampu. Tam. Ešte som sa zlákol, že ma to potrase, že ma šlak trafí tam. Elektrika, že ma tam plne porazí. Nehovoríme, že sa to nedá opraviť, že sa nedá domontovať tá žiarovka. Len hovoríme, že jak je to možné, že keď sa tu predsa upratuje, umýva, kontroluje. Ďalšia vec, všade nás upozorňovali, neťahajte závesy, neťahajte, lebo všetky sú elektrické. A prídeme sem večer, chlapcom chceli zatiahnuť. Není žiadny vypínač, ktorým by sme zatiahli tie závesy. Toto je svetlo a taktiež tu je jedine, čo máte možnosť vypnúť, zapnúť svetlo. Takže sme tu koumali, že jak im to zatiahnu, tak samozrejme nakoniec sme to museli rukou. Manuálne. Išlo to tak ťažko, jak keby to bolo v elektrickej kolenici. Áno, to je pravda, ale nie je tu vypínač. V kuchyni, tam už nejdeme. Tam už je pracovný bordel. Tam nám chýbal otvárak na fľaše. Otváraky konzerv, otváraky veškerého druhu, takže sme chodili po baroch. Utierka nie je. A takisto sme si mysleli, že večer, keď prídeme, si dáme čaj. To tu chýba. Ale tak oni sú v tom obmedzenom režime, takže v tom dúfame, že to doladia. Lebo sú to zbytočné veci, čo vás zarazia. A posledná vec, čo je taká skôr vtipná, ani neproblemová, ale vtipná. Že my máme teda 2 záchody, ale iba jeden záchod je vyhrievaný. Má vyhrievanú dosku a to s tou vôňou a inými možnosťami, ale druhý záchod to nemá. Takže tipnite si, kde chcú byť všetci chlapci a my. Bijeme sa o jeden záchod. Máme síce 2, čo je veľká výhoda, to je super, ale všetci chceme byť na tom vyhrievanom. Čiže aj keby ich tu bolo 7, tak aj tak všetci budeme na tom jednom, lebo je to vymoženosť, ktorá poteší. Čiže keď máte v jednom apartmáne niečo 2-krát, tak malo by to byť rovnaké. Áno, aby sme teda nech sa potom nebijú o to tí netlačíme. Ľudia. Ale inak sme tu šťastní. Inak je tu krásne. Maminka? Pamätáš, keď toto všetko boli lesy? Chce sa mi na jednej strane až plakať, že čo to tu vyrastlo. Na druhej strane je to naozaj prekrásny wellnessový hotel. A resort. Urobili to naozaj na úrovni. Nix desto troc, jak by Nemci povedali, napriek tomu všetkému musel padnúť kus lesa, no. Za obeď, no tak je to, ale niečo za niečo, no. Tak to chodí v živote, no. Zbalení, odchádzame. Opúšťame hotel Damian a musíme teda povedať, čo sa nám páčilo, čo sa nám nepáčilo. Aj tak si myslím, že by sa to ani v testovacej fáze nemalo úplne diať, lebo sú to veci, ktoré úplne sedliackým rozumom viete odstrániť takto. Čo sa týka kúpeľne, respektíve nalíčenia sa, nie je tam žiadne zrkadlo, kde by sa človek nalíčil. Jedine v kúpeľni, ale tam je tak zlé svetlo. Za mňa musím povedať, čo mi najviac nevyhovovalo, bol madrac. Ja som strašne zaťažený na spánok a na kvalitný madrac. Ak sa pýtate, či bol moc mäkký, alebo moc tvrdý, no tak hovorím, že moc tvrdý. Ja viem, že niekto má rád tvrdšie, dokonca aj ja. On bol taký, jak keby sa absolútne neprispôsobil telu. Nehovorím, že sa na tom nedalo vôbec spať, to by som klamal, ale očakával by som kvalitnejší. Lebo keď už sa tak veľmi snažili ohúriť, že naozaj elektrické závesy som doteraz zažil, myslím, že len v Hongkongu a v Dubaji, hej, v tých lepších apartmánoch alebo hoteloch, tak mohli sa trošku posnažiť, že keď už aj tu išli na ten vyšší level, tak postele mohli byť trošku lepšie. My sme prišli na raňajky, bolo to tam ako keby sme boli na diskotéke. Všetko húčalo. To nebola hudba, že príjemná nejaká orchestrálna alebo taká tá loungeová, taký ten ambient, čo býva v hoteloch. To bolo kolotočarské tuc. Počkej,
prvý deň to bolo ešte akceptovateľné, lebo to bola... Síce to hučalo, ale bola to Celine Dion. Áno. Ale druhý deň to bolo tuc, ale to je jedno, aj keby tam hrali, ja neviem, na krásnom modrom Dunaji, to je úplne jedno. Ja som išiel ráno von z tej raňajkovej sály s Danielkom na toaletu. Mne normálne pískalo v ušiach. Vy si hovoríte, že to není možný. No je to možný, to bol taký rachot. Tam ste normálne videli tých hostí, ak sedeli pri tých stoloch a ani sa nerozprávali, lebo sa to je jak v klube, keby ste sa nepočuli. Nemohli sa rozprávať, lebo by sa prekrikovali. Normálne úlet, to som nezažil. Druhý deň som prišiel za tou pani, keď mi to tam húčalo do ucha tuc, úplne kolotoče. A ona mi stále vysvetľovala, že ne, to je taký playlist. Ja sa nebavím o playliste, ja sa bavím o hlasitosti. Až potom to dali trošku tichšie. Oni prepínali normálne skladby. Ano. V strede skladby si povedali, že táto nie, tak prepnem ju. Nepáči sa mi ďalšia roková, prcičky tam hrali najprv, potom s priateľov, potom tuc kolotoče, potom zase nejaká roková, metalová. No to si neviete predstaviť. Mne to pripadajú jak dva svety, že niekto postavil brutálny hotel a odozdal ho do rúk ľuďom, ktorí to naozaj moc nevedia. Minimálne na tých raňajkách. Nerad by som všetkých hádzal do jedného koša, ale toto bolo akože naozaj sklamanie, lebo ja som si vôbec nevychutnal ráno poriadne prosečko, lososík, donatíky, kávička. To bolo naozaj otrava a človek bol rád, že odtiaľ vypadol. Toto sme ešte nezažili. Takéto basy. Na to, že sme boli vo wellness hoteli, kde chcete zrelaxovať, tak to bol proste akože trošku... Toto by sme určite zmenili. Trošku prekvapčo. No. A druhý fail je wellness. Ten bol otvorený, tatino, od 13. Čo to je? Však si predstavte, že je škaredé počasie, čo ja tam budem robiť od 10. do 13. Že je kopec ľudí, ktorí si chce ráno zaplávať po raňajkách. Však to je ten wellness pobyt. A keď už som wellness resort s nenormálnym spa, však to je najmenej dať tam toho plavčíka trošku skôr, nie? Keby som to bral ako letnú dovolenku, že si zaplatím týždňový pobyt a ráno mi tuc robí do ucha hudba a náhodou by pršalo 2-3 dní z toho a ja nemôžem ísť ani do toho wellnessu, tak to by ma určite sklamalo. Ja si myslím, že oni tieto veci a muchy vychytajú. A budúci týždeň sa vidíme kde? V Čechách. Ideme k vám, susedia naši. Ideme. Všimli sme si vás, že dostávame aj české komenty, my si to veľmi vážime. Ďakujeme vám za ne. Takže budeme pokračovať ďalej. Dajte nám odber, like. Správne. Čaute. Čaute.